V legende sa hovorí o vznešených bojovníkoch, ktorí prisahali, že porazia zlo a zachránia našu ríšu. Ale stratili sa v hmle Gahulu, skrytí pred všetkými, okrem tých, čo v nich veria. Prestaň! Bude mať dennú moru. To je moja obľúbená časť. Soren, máš plnú hlavu rozprávok a snov. Na snoch nie je nič zlé. Vojaci, je na čase dobiť sovie ríše. Tie vtáky pripravujú niečo zlé. Musíš preletieť dlhú cestu, aby si sa dostal k strážcom. Sú skutoční? Áno, naozaj sú skutoční. Čo urobíme, Soren? Nájdeme strážcov Gahulu. Dostali ste sa veľmi ďaleko, chrániac jeden druhého. Keď doletíte najďalej, ako vládzete, budete iba na pol ceste! Čo povedal? Že sme už na pol ceste! Od tvorcov filmu Happy Feet. Na ceste boli hrôzostrašné príšery. Už môžeš dýchať. Čo tu vlastne robia? Postavili armádu dosť silnú na to, aby dobili sovie ríše. Povedzte to strážcom! Na ceste za legendou sa sám stane legendou. Aj ty môžeš byť veľkým strážcom. Za mnou! Chyťte ich! Pasca, s tým sme nepočítali. Počkaj! No tak, Soren, ešte sme neskončili, chlapče. Keby som tak bol mladou sovou, túžiacou po dobrodružstve. Legenda o strážcoch Sovy z Gahulu. Letíme! Je to také dobré, ako si myslela? Nie. O mnoho lepšie. Lietajte v 3D vo vybraných kinách. Už čoskoro.